každý druhý deň tejto olympiády Slovensko sa raduje z medaily. Dnes po tých troch bronzoch sa naša doba bronzová našťastie skončila. Môžeme sa pochváliť už striebornou medailou. A ja medzi nami vítam ženu, ktorá sa to zaslúžila, strelkyňu Zuzanu Štefečekovú. Priznám sa, že mne to ani nejako nedoplo, lebo ja som sa nedívala, keď tá Francúzka chybila, takže začali tlieskať, tak som nevedela, že tlieskajú nie za to, že trafila, alebo že chybila, tak som vyhla zrak. Terč som videla, že dosadá dozadu. Tak hovorím si, že asi mám teda striebro, začala ma obývať, tak hovorím, že asi ho fakt mám. No a samozrejme, že prvé, čo ma napadlo, že tí ľudia, ktorí ma prišli podporiť, neprišli nadarmo. Myslím si, že o všetkých rituáloch už viete, nemám žiadne nejaké tajnosti s tým. No ale predsa len, nič sa tam nenájde. No, nájde možno dneska, že som zmenila štýl hudby, pod čo som počúvala, to je všetko. A čo to bolo? Mike Spirit. Činy treba ľúbiť. Hej, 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 daj mi ruku, baby. Poďme to spolu skúsiť. Chcem okolo teba krúžiť. Viem, ženy treba ľúbiť. Hej, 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 milujeme ženy. Áno, milujeme ženy. Bola to obyčajná sobota.